Dobrý deň, vítam vás v ďalšej sérii podcastu s názvom Tyflofón. Moje meno je Ľuboš Kalaba a dneska sa budeme venovať kultúre nevidiacich a priam divadlu nevidiacich. Také tu áno, také tu niečo je. Divadlo nevidiacich sa volá Zrakáč, je pod záštitou Slovenského národného divadla, nájdete ho v Bratislave. Mám tu hostia dnešného, vy ste člen tohto divadla. Môžete sa nám predstaviť? Dobrý deň, moje meno je Stanislav Sokol a som teda členom divadla Zrakáč od roku 2010, kedy sme vznikli. No, pre poslucháčov tento profesionálny príhovor som si dal, preto dohodli sme sa tu so Stankom, že si budeme týkať pre úplnosť, aby sme si nezabudli, že či týkame, či vykáme. Takže povedz nám niečo o projekte tohto divadla, kedy asi tak vzniklo, koho to bol nápad, koľko máte zhruba členov, odkedy fungujete a tak. Divadlo Zrakáč vzniklo v roku 2010. Bol to nápad pána režiséra Jozefa Pražmáriho. Pán Pražmári je profesionálny divadelný režisér, momentálne už nepracuje, je na dôchodku. A on v podstate ku koncu svojej profesionálnej kariéry sa mu stala taká nehoda, alebo jednoducho zhoršil sa mu veľmi citeľne zrak, takže stal sa fakticky nevidiacim alebo prakticky nevidiacim. No a s týmto svojím handicapom ďalej pracoval v Slovenskom rozhlase okrem iného, kde teda robil ako režisér. No a rozmýšľal, že ako by našiel nejaké ďalšie cestičky uplatnenia a ako by možno dal príležitosť ďalším ľuďom, ktorých teda dostať na divadelné dosky. No a rozprával sa so svojimi kolegami a skrsla im taká myšlienka, že oslovia Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Tak sa aj stalo. Zorganizovalo sa úvodné stretnutie, na ktoré boli pozvaní členovia Únie. A tam sme sa zišli niekedy na jar 2010. Pán Pražmári nám predstavil svoj nápad, svoje idei. A niektorých to nadchlo, niektorých menej. No ale dopadlo to celé tak, že po nejakých pár týždňoch sme sa stretli tu v Bratislave na Školskej ulici v kultúrnom stredisku a začali sme pod vedením pána Pražmáriho absolvovať taký amatérsky herecký kurz, kde nám začal odovzdávať svoje skúsenosti ako neskúseným začínajúcim nadšencom divadla. No a celé to vlastne vyvrcholilo. Toto bolo teda zhruba na jar 2010. No a v priebehu roka 2010 sa to celé nejak tak formovalo, vyvíjalo. Vybrali sme si prvú hru a to bola Romeo a Julia od Williama Shakespearea. Také jednoduché na začiatok. Áno, známa to tragédia, aj keď jednoduché ako jednoduché. No však v úvodzovkách to hovorí. Pre nás, ktorí sme vlastne, to bolo všetko ako nové, nepoznané, tak to bolo celkom veľké sústo, ale tak dali sme sa na to a koncom roka 2010 v decembri tesne pred Vianocami sme mali premiéru tejto hry. Presný názov bol Rómeo a Júlia 2010. Bola to taká mierna úprava toho pôvodného Shakespearovho textu a boli tam vlastne zanesené také modernizačné prvky. Do dnešnej doby. Vlastne. Áno, do dnešnej doby to bolo tak vsadené. A upravil to pán Pražmári a celé to teda odrežíroval. V podstate
a v spolupráci s ďalšími kolegami spravili teda aj scénu a myslím si, že malo to celkom dobrú úroveň. Pozvali sme hostí, premiéra sa realizovala v divadle Malá scéna STU. Čiže tam bol váš začiatok, hej? Áno, tam bol ten začiatok a len tak pre zaujímavosť poviem, že bol tam napríklad pán Janko Kroner, herec známy, bol tam pán Kvietik, tiež veľmi teraz známy to herec slovenský, totiž v tejto hre hral aj vnúk pána Kvietika, hral takého principála. Ja som teda mal rolu Rómea a Juliu hrala Eva Barániková a teda bolo tam ešte ďalšie obsadenie, spolu asi 6 alebo 7 hercov nás tam dokopy hralo. Takže takéto boli tie začiatky. Vravím, že bolo to veľmi také zaujímavé a aj celkovo tá cesta, ktorou nás pán režisér Pražmári na začiatku sprevádzal. Niektorí ľudia sa na začiatku nadchli a postupne opustili divadlo. A vlastne, no to je asi aj časovo nejak náročné. Jasné, aj časovo, aj tak celkovo vlastne človek zistí, že či áno alebo nie. A my sme tam, teda nejaký ten základ tam zostal a nejakí ľudia postupne sa doplňali. Je to vlastne teleso, ktoré je živé, hej, že áno, niekto jasné. odíde, niekto zase presne príde. tak. Takto to bolo aj v tom prvom roku a takto to bolo aj tie roky nasledujúce, že ten herecký kolektív sa obmienial a napríklad aj v roku 2012 bola taká trochu väčšia obmena a vtedy v podstate aj odišiel samotný pán Pražmári ako zakladateľ a vystriedala ho nová pani režisérka Kristýnka Chlebková. Ešte by som sa vrátil k tým hrám, môžem spraviť ako takú chronológiu alebo taký prehľad. No to som chcel vedieť, že vlastne vy ako divadlo ako také, keď ste sa takto ako dali dokopy k tým začiatkom ešte, že hovoríte, že taká alma mater toho celého je tá nová scéna? Na začiatku to bola malá scéna, ale ako úplne ten prapôvod bolo divadlo AHA, ktoré v tom 2010 sídlilo na Školskej ulici vedľa Národnej banky. A tam sme vlastne začínali ten herecký kurz a tam sme aj nacvičovali tú hru Róma a Julia 2010. A potom vlastne bol nejaký vývoj, divadlo AHA sa presunulo do priestorov malej scény STU a tam sme v tom decembri 2010 absolvovali premiéru. No a potom ďalej sme nacvičovali stále v tých priestoroch na Školskej ulici, ale časom sme sa presunuli po 2 rokoch do štúdia 12 na Jakubovom námestí 12. Tam vlastne sídli aj divadelný ústav a tam sme pomerne dlho pôsobili až do nejakého roku 2018. Takže a v tom 2018 sme potom dostali ponuku na spoluprácu zo Slovenského národného divadla, ktorá vlastne trvá doteraz. Ona prišla, ako prišli oni k vám, alebo ako k tomu vlastne prišlo, že vlastne mali ste už niekoľko rokov činnosti a zrazu až k tomu Národnému divadlu je to síce nejaká malá scéna, alebo jak by som to nazval, je to nejaký salónik, alebo ako hráme to máte? Tam v priestore Modrý salónik sa to volá. Čiže to je taký menší priestor v rámci Národného divadla, kde teda máme možnosť hrať. A k tej spolupráci došlo tak, že opäť bol tam nejaký vývoj aj na režisérskej stoličke. Ako som spomínal, že prišla Kristýnka Chlebková, to bola nová absolventka réžie VŠMU. Ona po čase odišla,
prišla tam Katka Janošová-Lesajová, tá tiež naštudovala s nami jednu hru a potom z rodinných dôvodov zase sa musela stiahnuť a po nej prichádza režisérsky tandem Pavol Viecha a Matej Feldbauer. To boli opäť v podstate absolventi réžie VŠMU, ktorí sa nás ujali na jar, to bolo na jar 2018, kedy prišiel Pálo Viecha s Matejom Feldbauerom a potom o rok neskôr v roku 2019, asi som to trošku tam posunul, ale bolo to teda vo februári 2019 práve vďaka tomu, že chalani alebo Pálo Viecha mal už nejakú spoluprácu s SND a mal tam nejaké kontakty, tak sa ich opýtal, či by bola ochota zobrať divadlo z Rakáč do takejto spolupráce externej a odpoveď bola pozitívna, takže od toho začiatku roka 2019 sme sa presunuli zo štúdia 12 vy ste už vlastne ako do keby SND. Členovia SND, dá sa povedať, že nie ste tam nejaký... My sme tam ako externý súbor, ktorý... Áno, že nie ste nejak, že ste tam pod nájme, ale že vy ste už ako keby časť, hej, nie? No nie sme priamo ich súčasťou, je to taká externá spolupráca, ale v podstate vychádzajú nám maximálne v ústretí. Berú vás ako členov, hej, ako... Áno, že nie ste len nejakí objednávači nejakého priestoru. Áno, že nie sme tam len tak, že prišli sme tam ad hoc, ale v podstate tá spolupráca už trvá fakticky 5 rokov a počítajú s nami, teraz už hráme druhú hru na pôde SND momentálne a teda sú v pláne nejaké ďalšie spolupráce, ale je to stále, akoby sme nezávislí divadelný súbor, SND je inštitúcia veľká, kultúrna a vďaka tejto spolupráci my teda ako externý súbor dostávate sa vlastne využívame ich priestory a samozrejme využívame aj tú značku, aby sme sa dostali viac do povedomia ľudí a toto nám tiež určite veľmi pomáha, ako sa vieme teda priblížiť k tomu publiku. Viete, ono to je tak, že ja som napríklad o tomto projekte som to počul v novembri, ako že reku prosím, že ako Národné divadlo, čo? Hovorím, málo toho je počuť, tieto hry, oni keď vyhrávate, máte nejaké, ak dostanete nejaké miesto v kalendári v daného roku, alebo máte nejaké len podľa toho, čo natočíte? No, ten program sa samozrejme plánuje dopredu, nie je to, myslím, na celú divadelnú sezónu, ale vždycky nejaké mesiace dopredu, povedzme 4-5 mesiacov, nám dajú termíny, my si to teda potvrdíme, že áno, môže byť a momentálne je to v režime, že hrávame raz do mesiaca, tú aktuálnu hru Čaj u pána senátora, plus mínus raz do mesiaca. Je komédia? Je to v podstate komédia od Ivana Stodolu. Sú to 20. roky 20. storočia, prvá Československá republika a je to taká satíra, irónia takých predvolebných kortešačiek, kedy vlastne ľudia možno aj málo znalí vedci sa snažia pretlačiť do politiky a využívajú na to rôzne spôsoby a je to dosť vtipné a myslím si, že aj pomerne aktuálne. Chcem sa spýtať ohľadne týchto vecí, čo sa týka tých všelijakých hier. Máte vo vestibule SND nejaké, že sa to hráva a je to nejak zverejnené, po prípade na stránkach, alebo kde zistia možno my z Rakovo, ktorí, že čo to tu, hej, že dá sa tam ísť, poďme do Bratislavy na výlet a kedy hráte, ako hráte, alebo dá sa to niekde zistiť? Tak využívame rôzne spôsoby na propagáciu. Jednak sme súčasťou priamo programu Slovenského národného divadla. Takže si to nájdem na ich stránke. Keď si človek otvorí stránku snd.sk, tak v programe Modrý salón
tak vždycky ten deň, ktorý hráme, tak sme tam v programe uvedení. Ďalší taký kanál silný je naša webová stránka divadlozrakač.sk, kde sa ľudia môžu dozvedieť v podstate podrobné informácie o nás, o našej histórii, o našom repertoári, o tom aj kedy hráme, čo hráme. Momentálne tie hry už máme 3, ktoré hráme akoby paralelne, ale iba jednu z nich hráme na pôde SND, ďalšie 2 sa hrajú v iných divadlách tu v Bratislave. Čiže máte aj spoluprácu v iných, môžeš spomenúť, ktoré? Hráme ešte v divadle La Komika, tam hráme hru Nie je to tak, ako to vyzerá, to je tiež komédia, a v divadle Štúdio Kaplnka, to je priestor VŠMU, tak tam hráme predstavenie Zvieracia farma od Georgea Orwella. Takže... Orwellové veci sú dobré. Hej, áno. Tam to treba pochopiť. No, presne. Táto Zvieracia farma, to je zase spolupráca teda so študentmi VŠMU. Tam sme 3 divadelníci z Rakáči a 3 študenti VŠMU. A tiež zaujímavá spolupráca. Tam to režiruje Marek Lupták, toto predstavenie, túto inscenáciu. A tú hru Nie je to tak, ako to vyzerá, tak tam je to pod režisérskou taktovkou Mateja Feldbauera. A máte nejaké, teraz keď nás počúvajú ľudia, máte nejaké stále nejaké miesto, kde čo ja viem, raz týždeň niekde by za vami prišli nejakí záujemcovia, či sa musia len cez to divadlo, po prípade po predstavení, alebo je nejaká neviem, klubovňa, alebo miestečko, že tuto sídli a ja viem, každý štvrtok, alebo kedy ste tam, alebo... No, ako stretávame sa... Takéto stretávanie je najviac pravidelné a najintenzívnejšie, keď sa študuje nejaká nová hra. Vtedy je to naozaj na nejakej pravidelnej báze, lebo sú skúšky a tie mávame v priestoroch SND práve v tom modrom salóne alebo v nejakom skúšobnom priestore, ktorý nám tam oni pridelia. A keď neskúšame novú hru, tak nie je to stretávanie nejaké pravidelné, lebo nie je až tak dôvod. Až teda keď sa na ostro hrá nejaké predstavenie, alebo keď je nejaká tzv. Oprašovačka, že keď sa dlhšie nehrá, tak sa potom zídeme a tak zbežne si to prehráme, aby sa tie veci obnovili. Ale ak môžem odporučiť, tak treba ísť na tú našu webovú stránku, ak nás chce niekto kontaktovať. Tam sú všetky naše kontakty, či už telefón, e-mail, aj facebookovú stránku takisto máme vlastnú, dosť používanú. Takže cez všetky tieto kanály nás ľudia môžu kontaktovať, ak by mali záujem sa čokoľvek opýtať alebo prípadne zapojiť. Sme tomu otvorení aj momentálne. Máme nejakých nových záujemcov, ktorí sú v takom procese akoby skúšania a chcú sa teda začleniť do súboru. Vek je tam nejak hraničiaci, alebo ako by som... Vek není nejak obmedzený, máme ľudí od, ja neviem, tým najmladší možno 20 až po takmer ľudí v dôchodcovskom veku. Čiže dajme tomu od tie 18 hore. No, tak zhruba. Tak by to mohlo akože byť. Vravím, že nie je to nejako obmedzené. Máme napríklad pán Cintula, ak poznáte, Vladko Cintula zo Svrčej. Poznám, môžeme si týkať ďalej. Hej. On, tuším, na základke učí. Áno, na Svrčej, tak on je... Brajlové mám taký dojem. Presne. On je tiež našim členom. A potom, čo sa týka tých ľudí, tak je tam momentálne takých 10 plus, neviem povedať úplne presne to číslo teraz z hlavy, ale viac ako 10 takých aktívnych ľudí, ktorí či už hrajú alebo robia dramaturgiu, réžiu a nejakým spôsobom spolupracujú. Robíte si vo vlastnej réžiu alebo máte výpomoc z toho divadla napríklad, alebo si to sami? Máme takých svojich kamošovi som to nazval, ktorí s nami robia. Nemáme režisérov z SND a momentálne
alebo teda z VŠMU, to je taký dobrý zdroj pre nás, že vždycky, keď aj nejaký režisér, že už ďalej nemohol pokračovať, tak sme mali taký kontakt na VŠMU, kde nám odporúčili a v podstate väčšina režisérov takto k nám prišla. Aj momentálne to tak funguje. Najviac teda sa zapájajú Pavol Viecha, Matej Feldbauer, Marek Lupták a Martin Krč sú asi taký nosný moment. Určite som niekoho teraz nespomenul, ale... Také jadro, koľko vás je takéto to originál jadro, keď hovoríme, že je to také živé teleso, to, čo to zhruba drží pokope? No tak ono je to rôzne. Máme napríklad ľudí, ktorí sú momentálne v jadre a prišli k nám pred nejakými 6-7 rokmi, ale keby som hľadal ľudí, ktorí sú povedzme, že od samého začiatku, tak sme tam takýto asi len 2-3 a všetko to ostatné sa nejako obmienialo, ale proste prichádzali noví ľudia so zápalom, zaradili sa, dostali príležitosť, chytilo ich to. Takže... A kto môže k vám prísť? Je to divadlo Zrakač, to znamená, že je zrakovo znevýhodnená osoba. Asi ja to takto používam, slovo postihnutie mi nejak nerezonuje. Že či tam je nejaká tá kvázi nejaká podmienka, po prípade, ak je, tak ako je dobré to nejak preukázať, aby neprišlo k nejakým... No, my sme oficiálne divadlo nevidiacich a slabozrakých hercov, inak máme aj taký podtitul, že divadlo, kde zrak nehrá žiadnu rolu. To je taká prešmička slovná. Taký slogan náš. Ale áno, snažíme sa vytvárať prostredie hlavne pre ľudí so zrakovým znevýhodnením, ale sme otvorení aj ľuďom bez neho. Takže máme v našich radoch už dlhé roky napríklad Andreja Svetka, ktorý nemá žiadny zrakový problém. Takže snažíme sa to nejako, že nedeliť, nevytvárať nejaké takéto bariéry, deliace ale čiary. práve, že to vlastne. Tak spájať to, áno. Ale gro toho je vlastne základ toho. Základ sú vždycky tí zrakači, hej, tí nevidiaci a slabozraky. Máte tam ľudí, je to vlastne, tuším, jediné divadlo, čo viem, ak viem o tom. Sú to ľudia, ktorí sú Bratislavači, sú ľudia, ktorí, ja neviem, z blízkeho okolia, Nitra dochádza, alebo jasné, že z Prešova asi nedochádza, ale myslím cez polný, alebo jak sa to volá, kedy k tomu hovorilo. Sú aj cez polný, ono je to potom náročnejšie na to dochádzanie, ale tak máme napríklad Mišo Ondruška od Dubnice nad Váhom, k nám chodí. Ono to není až také náročné, keď už je tá hra naštudovaná. Najnáročnejšie je to v tom procese, keď sa študuje nová hra, lebo vtedy fakt, že na povedzme týždennej báze prebiehajú tie skúšky a človek fakt, že zamestnaný, má rodinu, hej, a musí proste pendlovať do tej Bratislavy. Preto je ideálne, ak človek ak býva alebo má zázemie tu v Bratislave, o to je to jednoduchšie, ale ak to zvládne aj takto, že dochádza, tak sme tomu otvorení. Ďalší člen dochádzal napríklad z Nitry alebo zo Záhoria. Ja som kedysi študoval v Brne, tak odtiaľ som tiež pendloval, takže dá sa to. Z Nitry máte koho? Pán Zbranek? Áno, z Nitry je pán Zbranek, ale ešte taká perlička, jeden z takých najnovších adeptov na člena pôvodne žil v Prešove a možno aj vďaka tomu, že mal chuť stať sa našim členom, ale aj určite kvôli iným osobným veciam sa rozhodol presťahovať do Bratislavy. Teraz už je tu v Bratislave a vlastne rozbieha sa s nami v divadle, takže určite je to reálnejšie ako z toho Prešova, to by asi nebolo celkom... No, tak... Dnešné po diaľnici, nie je problém. A ešte sa chcem spýtať, dobre, hovoríme, že hrajeme tu väčšinou v Bratislave. Je vás niekde vidieť aj mimo tejto malej dedinky? Jasné. Tejto malej dedinky. Áno, máme občas tak výjazdy, že hráme predstavenia aj mimo Bratislavu, hosťovania.
Je to závislé od toho, aká náročná je scéna tej ktorej hry. Keď je komplikované javisko, že proste máte že kulisy sú ťažké, tak s týmto sa dá horšie cestovať samozrejme a nemáme na to až také prostriedky, také profesionálne zázemie, že by sme si to mohli dovoliť. Áno, ale niekedy hrávame niekedy v podstate väčšinou sa snažíme tie predstavenia koncipovať tak, aby boli menej náročné aj z tohto hľadiska, aby sme práve aj to cestovanie lepšie zvládali. Takže keď sme hrali hru ste medzi nami, tak tam to bolo pomerne jednoduché a dosť sme s tou hrou aj precestovali. Takže hrali sme v Levoči, v Stúpave, v Trnave, v Piešťanoch, rôzne, dokonca pred pár rokmi, myslím, že rok 2015 to bol, sme dostali pozvánku na medzinárodný festival divadiel hercov s zrakovým postihnutím do Zahrebu v Chorvátsku. To je vlastne festival, hej? Divadielný. Áno, to je taký divadelný festival. Kán. Také niečo. Malý nevidiaci Kán. Áno, dajme tomu. A volá sa to Blind in Theatre a organizuje sa to každé 2 roky v Záhrebe a my sme v tom 2015, ak ma pamäť neklame, sme sa tam zúčastnili s našou hrou Jubileum od Georga Taboriho, ktorú sme v tom čase mali naštudovanú a ktorú sme hrali aj tu bežne. Tak sme ju tam išli teda odohrať a myslím, že to malo celkom pekný úspech. A zaujímavé na tom bolo to, že boli tam divadlá z rôznych krajín európskych, z Anglicka, Slovenska, Chorvátska, z pobaltských krajín. A zaujímavé bolo to, že každé to divadlo hralo v svojom jazyku. No toto bolo veľmi zaujímavé. A vy ako diváci, lebo keď pochopíš, že vy odohráte, tak čo tam budete robiť, tak budete vlastne divákmi. Áno, my sme boli zároveň aj diváci. No, že teraz buďme múdri. No. Hej, ale ako dalo sa vycítiť, dalo sa pochopiť to, čo hrali aj tí kolegovia z tých iných krajín. A bolo aj zaujímavé tak si vymeniť skúsenosti, že ako oni k tomu pristupujú ako zrakáči, ako my zase riešime veci ako pohyb na javisku alebo učenie sa textov a vždycky tam vlastne po každej tej hre nasledoval taká diskusia, kde sme mohli s tými tvorcami podebatovať na tieto témy. Takže bola to zaujímavá akcia a verím, že sa niekedy ešte podarí na nej zúčastniť. Niekedy by som sa išiel tam k vám pozrieť na danú scénu, lebo si napríklad neviem predstaviť ako, a to som zrakovo nevyhodnený, ako funguje ten pohyb tých ľudí na tom. Robili sme všelijaké scénky, hej, na školách a tak, to je jasné, ale divadlo a scéna je niečo úplne iné. Hej. Ako nejaké, že viem, kde je stolička, kde je to, čiže podľa mňa to musí byť aj dosť náročné na tú prípravu, orientáciu toho celého, lebo v tú danú chvíľu vy nemôžete rozprávať len ten daný monológ alebo dialog, ale medzi tým idem po stoličku a keď je zvyšok zraku, nevidím v tom problém, ale... No práve, presne tak, ako hovoríš, ak je človek slabozraký alebo povedzme prakticky nevidiaci, tak dajú sa ešte využiť nejaké zvyšky zraku. Tí nevidiaci je to pre nich určite väčšia výzva. No máme rôzne techniky na to, ale prvoradé je to, aby počas skúšania sa ten človek maximálne oboznámil s daným priestorom. Vždycky sú tam nejaké proste kulisy, nábytok alebo jednoducho niečo, čo tvorí nejakú vodiacu líniu v tom danom priestore. A keď už sa inak nedá, tak si jednoducho pomáhame ako herci. Napríklad ja si spomínam na jednu scénu z práve tej hry Jubileum, kde ja som hral ako slabozraký herec a nevidiaci kolega bol taký drsňák, ktorý v podstate ma chytil pod krk
a mal ma akoby posunúť alebo posúvať, hej, a chodiť so mnou takto za golier po javisku z jedného roha alebo z jedného konca na iný. A zahrali sme to tak, že fakticky ja som jeho viedol. Vieme. A hrali sme to tak, že on mňa vlastne ťahá. Áno. A takto sme to vlastne zvládli a takto sa to nacvičilo a takto to fungovalo. Alebo čo ma zaujalo, čo bol zase taký prístup tých kolegov z toho Záhrebu. A oni využívali vodiace línie, že mali napríklad v rámci scény nejaký koberček na javisku. A išli popri. Áno, a tam, kde končil ten koberec a začínala vlastne tá javisková podlaha, tak to bola akási vodiaca línia, po ktorej sa oni vedeli presúvať. A ten koberec mali presne tak nastavený, aby tá línia ich vedela odviesť z miesta A do miesta B, tam, kde potrebovali. A ďalší taký zaujímavý spôsob je, máme kolegu, ktorý je takmer nevidiaci, má nejaký cit, zrakový. Je svetlocit. Áno, svetlocit. No a on využíva napríklad orientáciu reflektorov. Lebo to si možno, že bežne divák neuvedomí, ale keď ste na javisku, svietia na vás reflektory, ono je to dosť veľké teplo. Sála z toho teplo, z toho reflektora. A vy keď vlastne ste citliví, vnímaví na to teplo, tak vy presne viete, máte to ako keby nejaký bod v tom priestore, podľa ktorého sa viete zorientovať, že OK, teraz na mňa ten reflektor svieti zľava, teraz sprava, teraz som priamo čelne na neho a takýmto spôsobom sa tiež plus mínus dá nejako nastaviť a zorientovať v tom priestore. Ak není ten priestor obrovský, ale to väčšinou nie je, lebo my nehráme proste na takých veľkých javiskách. No dobre to je, lebo hovorím, ja som toto vôbec ako nejak neriešil, lebo ja som len kúkam a pozerám, že čo, hej. A potom sa ešte chcem spýtať takú vec, že tí ľudia, ktorí, akože dobre je to vlastne, ako povedať, menej žánrovo naladené to divadlo, alebo lepšie podané je to tak, nie je to také komerčné, jak normálne divadlo, veľké. Návštevnosť týchto predstavení sa týkajú ako percentuálne bežnej populácie, respektíve sú to väčšinou len známi, alebo už sa to dostalo nejako do vedomia, že oni sú síce zrakovo, ale je to divadlo, dobre hrajú a prídu aj, čo viem, bežní zákazníci Slovenského národného divadla. Jasné. Za tie roky sa nám podarilo vybudovať si nejaké meno alebo dostať sa aspoň trochu do povedomia diváckej verejnosti a práve vďaka tomu, že hráme v rámci SND a využívame aj tie ich propagačné linky, tak teraz už to reálne cítime, že tí diváci chodia a väčšinou tie predstavenia, ktoré hráme na pôde SND, tak zvyknú byť vypredané. Samozrejme bavíme sa stále o tom priestore Modrý salón, je to menší priestor, nie je to tá obrovská sála, ale stále je to pre nás celkom úspech. A takisto nám v tom pomáha aj fakt, že v hre Čaj u pána senátora hrajú dvaja profesionálni herci zo súboru SND, pani Emilia Vášariová a pán Jan Galovič. Takže oni sú určite takým pútačom, ktorý, ak aj človek, divák, fanúšik SND váha, keď tam vidí tieto dve mená, tak si myslím, že to presvedčí mnohých ľudí, teda mimo toho, že sme tam my, čo je tiež pre mnohých iste taká kuriozita a sú na to zvedaví, že dobre nevidiaci herec alebo slabozraký, ako to vyzerá, ako to taký herec zvládne, tak máme tam aj takéto fakt, že posily a ťaháky. Dajú také meno, že... Áno, taký punt, že áno. A povedal by som, že táto posledná hra alebo ostatná hra Čaj u pána senátora naozaj
je to aj pekne spracované na úrovni a diváci na to chodia. No, som rád. Dúfam, že sa, milí poslucháči, sa bavíte alebo máte nejakú informáciu, ktorá vám obohatila život. Chcem podotknúť, že toto nahrávame v štúdiu Sonic v Bratislave. Takže bol by som veľmi rád, keby aj nejaké nové veci boli, tak by sme sa mohli spojiť, poprípade nejaká propagácia nejakých nových hier. Hovorím, hlavne keď budete robiť nejaké tie turné, alebo ako by som to nazval, v mestách, ktoré sú tak menej pretrafo, neviem, jak by som to nazval. Jednoducho, sú mesta, ktoré obehávate skrz, kde sú nevidiaci viac, alebo je to jedno. Akože, že ja neviem, že Levoča je, hej, to centrum, potom ja neviem, krajské mestá, hej. No, snažíme sa vždycky ísť do takého mesta, alebo na také miesto, kde vieme, že môžeme očakávať nejakých našich fanúšikov, ktorí prídu. No treba ísť aj do nových, možno, že tam nájdete. Ale tak iné. Áno, presne tak. Aj išli sme aj do nových a malo to ohlas, ale napríklad spomínam si na pekné predstavenie práve v tej Levoči, kde je také komorné divadlo, kde sme hrali ešte toho Romea a Júliu, ale takisto Nitra je taká vďačná destinácia pre nás. V Nitre ste kde hrali? V Nitre, v divadle Andreja Bagara, tiež v štúdiu. V tom starom, hej? Áno, v starom. No nie, v tom divadle, ako v novej... V novej budove? V novej budove, hej. Čiže nie v tom starom... Lebo to staré, to je vlastne babkové, mám taký dojem teraz. Áno, tak nie v tom starom, ale v tom novom, v tom veľkom divadle, ale teda v štúdiu. Oni tiež majú veľkú scénu a potom štúdio, tak my sme vlastne v štúdiu a doteraz sme tam, možno až na tieto posledné hry sme odohrali v Nitre 1 až 2 predstavenia z každého z tých, ktoré sme mali. Ak hrávate to hry cez týždeň alebo cez víkendy, alebo ako to vlastne tí záujemcovia, ktorí vás chcú pozrieť, že či je to časovo nejak náročné, predsa len mnohí sú z obcí a podobne. Je to rôzne, hrávame aj cez víkendy, aj cez pracovný týždeň, ale väčšinou je to v podvečerných hodinách. Keď hráme v SND, tak oni majú taký štandardizovaný čas pre modrý salón, že 19:30 sa začínajú tie predstavenia. Také rozumné vysielanie. A v tej Nitre, keď hrávame, tak tam je to tiež tak podvečer, ale tam sme, myslím, hrávali aj 2 po sebe, že bol proste záujem a vlastne tam miestna Únia, dala v jeden krajské deň. stredisko vlastne zorganizovali tých ľudí, tak dali sa 2 po sebe, tak sme hrali, ja neviem, o 17:30 a potom o 19:00 alebo zhruba takto nejako. Ale na vaše tie predstavenia, teraz keď nás budú počúvať nejaký úplne z bežnej populácie, nie s našim problémom zdravotným, kľudne môžu prísť asi kúpiť lístky v tom danom divadle, vie sa o tom a normálne si môže pýtať lístky na divadlo Zrakáč, hej, predstavenie to a to, čiže normálne, bežne je to. Presne tak, ono vždycky je to aj v programe toho divadla, takže aj keď sme boli v divadle Andreja Bagara, tak oni to mali štandardne v programe a potom my sme sa cez svoje linky, napríklad cez krajské stredisko alebo cez členov Únie v Nitre to snažili ešte tak trošku viac propagovať, aby oni zavolali svojich známych, rodinu, aby sme to naplnili tú sálu, ale samozrejme aj bežne cez tie kanály priamo divadla sa dal zakúpiť alebo rezervovať lístok. Mohli by ste viacerí z Rakovo, ktorí, ale aj rodiny príslušníci, mohli by ste si vyhľadať, či v nejakom čase vo vašom okolí títo nadšenci, dá sa povedať, že poloprofesionáli, profesionáli, ako vás môžeme?
No buď poloprofesionáli alebo amatéri, tak by som to asi, aj keď spolupracujeme s Skôr by sa profesionálmi. amatérov by som vás nenazval, keď už máte miesto v Slovenskom národnom divadle. Profesionáli, ak ste za to není nejako moc platení, tiež nie. No to nie sme, takže maximálne cez nejaké projekty, keď sa občas niečo podarí, ale ako honoráre neberieme. Takže možno takí poloprofesionáli, no už sme tu nejakých 14 rokov, tak... No tak potom to sú už takí, že 3/4 profesionáli. No, aj keď zase vravím, že ten súbor sa stále obmienia, takže... A tie stupenky sú nejaké v pohode, hej, že nie sú to nejaké drahé stupenky, čo sa týka, ak by chceli niektorí prísť, lebo niektorí povedia, do divadla, to divadlo 20 eur to stojí, alebo koľko, hej. Viete čo, ale vieš, je to tak, že aj vzhľadom na to, že... Je to režia divadla? Je to vlastne v spolupráci s tým divadlom, že aj lístky predáva divadlo, takže musí to byť samozrejme s nimi odsúhlasené, aj nejaké tie náklady sa tam určite... Však jasné, v tej cene sú tie náklady. Zdieľajú, aby oni zase neboli úplne akoby stratoví na nás, takže toto všetko je tam zohľadnené, ale tie ceny sú tak na úrovni, neviem, 7-10 eur. Čiže sa tu rozprávame o nejakom jednom obede, hej. Dajme tomu, že nezrujnuje to nikoho, kto by chcel prísť, aspoň pozrieť, keď už ste tam v živote neboli, alebo jak ja, že som sa vôbec o tomto dozvedel, tak není problém. Vyhľadajte si to buď na ich stránke, áno, alebo si to pozrite v danom vašom divadle, či takáto možnosť je, lebo nespomenuli sme všetky divadla. Po prípade sa pýtajte tam priamo, alebo však už nejaké tie kanály sú. Využívame aj ďalšie kanály, napríklad aj na našej stránke máme taký prehľad článkov alebo rozhlasových televíznych príspevkov, keď sme sa objavili v médiách, takže takisto cez Úniu nevidiacich, cez ich newslettere a mailing listy sa snažíme nejako dostať do povedomia. Ako sú rôzne. Hovorím, keď budem ešte žiť a robiť tento projekt, ak na to budú nejaké financie, tak že áno, ľudia, prispievajte. Kasičku mám za oknom. Tak není problém sa potom kľudne, keď budete mať novú hru alebo nové veci, nejaký plán návštev v iných mestách, stačí povedať, môžeme spraviť nejaký takýto podcast. Podstatou tohto celého je vlastne pre ľudí, ktorí neviete, o čom to je, tento podcast Tyflofón je vlastne o tom, že život nevidiacich od narodenia, od základnej školy cez súčasnosť až po starobu, ide tam vlastne o to, ako žijú nevidiaci, aké majú podmienky, aké majú výhody, aké majú strasti v živote a samozrejme, aby vedeli všetci, že nevidiaci majú aj takéto úspechy. Tak, jak bolo predtým spomenuté Kolkári, tak teraz tu máme divadlo, ktoré dokonca nás reprezentuje v zahraničí. No, neviem, koľko máme času. Tak na záver by som sa ťa chcel spýtať, že či máš nejakú informáciu, poprípade chceš nám niečo povedať ohľadne tohto vášho projektu, poprípade pozývať ľudí do tohto divadla. Tak určite, ak ste na nás zvedaví a budete mať príležitosť, tak budeme veľmi radi, ak prídete do hľadiska. Teraz už za chvíľočku aktuálna divadelná sezóna síce bude končiť začiatkom leta, ale na jeseň pokračujeme ďalej. A tie 3 hry, ktoré som spomínal, či už Čajú pána senátora v rámci Slovenského národného divadla, alebo ďalšie 2 hry Zvieracia farma a nie je to tak, ako to vyzerá, tak ideme s nimi ďalej. Dokonca s hrou Nie je to tak, ako to vyzerá. To je taká jednoaktovka, kratšia vec. Plánujeme v lete
aj taký menší event, spojiť to s nejakým workshopom. Ešte nevieme presne kedy a kde, ale určite dáme o tom vedieť a chceli by sme ponúknuť aj jednak to predstavenie a potom nejakú takú interaktívnu časť pre ľudí, takže toto tiež môže byť zaujímavé v rámci buď nejakého letného podujatia, alebo A keď sa môžem ešte opýtať, aktivity. niečo také typu, že divadelná Nitra alebo niečo nedostávate nejaké pozývania? Boli sme práve nedávno na divadelnom festivale amatérskych ochotníckych divadiel, divadelné konfrontácie v Stúpave a tam sme dostali aj ocenenie, jedno z ocenení za vlastne, tam sme boli s našou s tou zvieracou farmou a áno, čiže zúčastňujeme sa aj takýchto podujatí a takisto aj vlastne ten festival v Záhrebe, čo teda bola medzinárodné podujatie, ale keď je príležitosť, tak určite Tak, to drahí využijeme. poslucháči, tak ľúčim sa, ešte dúfam, že niekedy prídeš medzi nás. No a ľúčim sa s vami, dúfam, že som vás zase niečím obohatil, nejakou informáciou, o ktorej neviete. Tí, ktorí o tom viete, tak sa tvárte, že ste sa aj tak dozvedeli niečo nové. Tak prajem ti príjemný zvyšok dňa, vám tiež prajem od mikrofónu sa lúči Ľuboš Kalaba a na budúce sa možno ešte budeme počuť. Ahoj. Ahoj.